tak milo prekvapili, že na čo všetko, čo vás zaujíma, prečo vôbec chodím do týchto krajín, ktorý som tak rozmýšľal, že kde to je všetko jedno, hej, že ja proste, že idem niekam, kde to môže byť nebezpečné, kde to môže byť rizikové. Vtedy to bol ten Blízky východ, že začal som tomu regiónu rozumieť do hĺbky, lebo som pochopil, že ľudia, ktorí sú na Blízkom východe, že sú jedni z najpohostinnejších na svete. Ja sa mnoho istejšie cítim napríklad v krajinách ako Sýria, Irak alebo Afganistan, kde sú väčšinou problémy a rizika okolo nejakých radikálnych skupín a proste tej vlády napríklad, že v Afganistane alebo v Jemene možné nejaké, dajme tomu, únosy, aj keď to už je moc extrémny prípad, o mnoho zbehlejší a príjemnejší než v krajinách, kde je vysoká kriminalita. Som šiel po ulici v noci a niekto by do mňa zabodol nožík. Absolútna blbosť mať správne kontakty a ako sa správať medzi tými ľuďmi a ako riešiť situácie, keď náhodou nejaké nastanú problémy geopolitického charakteru. Mňa to naozaj až natoľko láka a viem, že mám dobré kontakty, viem, že sa v tom vyznám, viem, že viem reagovať. Trošku adrenalína lákadlo dostať sa niekam, kde to je naozaj ťažké. Taká tá výzva, že challengeovať sa trošku v tom živote. 8 krát idem do Iraku, alebo 9 a 4 krát do Afganistanu a že hej, idem za Alím a idem sa pozrieť tam za sultánom na charitatívny projekt, čo tam máme rozbehnutý, tak je taká, že napíš mi len, že si v pohode. India nie je nebezpečná, ale bol som tam 6 krát, viem, že sa tam budem hrozne veľakrát ešte vracať v mojom živote a tú krajinu milujem, lebo je autentická. Podobný prípad pre mňa je Afrika, čiže ja sa hlavne pohybujem po tom Blízkom východe, to je pre mňa taká tá doména číslo 1, na ktorú sa aj pracovne najviac zameriavam a najviac zaujíma. Irak, Sýria, aj také tie menej expedičné, napríklad Saudská Arábia je strašne zaujímavá a veľmi bezpečná, že do Iránu sa so mnou dá ísť, do Afganistanu v rámci Centrálnej Ázie, raz za čas aj Indiu chodím samozrejme, Pakistán, ja som nem aj párkrát bol, Etiópie, Eritrea, Džibutsko, aj Somálsko, aj do Mogadišu, Južný Sudán, Líbia, Alžírsko, Nepál, Bután. Minulý rok som mal 27 prednášok. Tie miesta, ktoré už sú dneska veľmi turistické, prestávajú byť autentické. Aký je dôvod, že nie sú turistické? Lebo tá autenticita je niečo, čo podľa mňa strašne veľa ľudí vylákalo. Cvak, rýchlo na foťák dačo a idem a nerozumiem tej kultúre. Väčšinou tie autentické miesta, keď chce človek ozaj pochopiť, tak potrebuje poznať ten kontext. Že logisticky je to ťažké alebo drahé, z hociakých dôvodov. Sú krajiny, ktoré sú bezpečné, ale sú drahé, napríklad Turkmensko alebo Bhután. Prečo človek nechodí do Afganistanu? No, lebo sa bojí. Menej bezpečnej krajiny rizikovej, tak bol vlastne do Iraku, bola vo vojne oficiálne a bola rozštiepená niekoľko častí, tak privítal aj tak 500 000 turistov ročne. Čiže to nie je len, že ja som nejaký blázon, čo cestuje. Ľudia cestujú do týchto lokalít tiež. Teraz sme boli v Sudáne, kde je fakt zlé etnické čistky, občianska vojna, kde sa nedá dostať vôbec ako turista, ale je tam jeden maličký región na juhu, kde sú veľmi zaujímavé kmene. To bolo územie jednej z tých milícií, ktoré boli v tej občianskej vojne. Tak nám povedal, že tak 20 turistov tu bolo za posledné 2 roky.